Choď tam za ňou, ja vás budem pomerovať, čo vy robíte. A nechaj ju tak sedieť, možno, že sama. Ty choď okolo nej tancovať, alebo čo? No, tak, dobre. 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 Čo to Sara robí? Idete hrať futbal? Joj! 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 Čo to Sara robí? Sedíš na lopte? Sedíš? Ja mam dole uchy, a ich nie wie nikto, że ja mam dole uchy. Oj, oj. Nie wie nikto, że mam dole uchy. Joj. Joj. To nie wie, że mam dole uchy. Joj. Sarka spadla. Nikt nie wie, że mam dole uchy. Aj, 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 mam dole uchy. Mam dole uchy. Aj, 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 mam dole uchy. Hej. Nie, Sarka, ty si smedná? Ideme, hej?